Milé sestry, milí bratia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na našom prvom spoločnom takom okrskovom stretnutí. Verím, že to je začiatok nejakej takej novej tradície a že v nej budeme pokračovať. Dohodneme si nejak termín, kedy by sme sa stretli v ďalšom zbore, aby sme sa lepšie spoznali. No, sobota je v prvom rade dňom, kedy prichádzame do spoločenstva, aby sme sa stretli s našim Pánom, aby sme prežívali vzájomné spoločenstvo s našim Hospodinom, ale zároveň, aby sme prežívali spoločenstvo aj navzájom, pretože kresťanstvo má tie dve roviny. Na úvod chcem prečítať Žalm 133 a preto prosím spoločenstvo, aby sa postavilo a potom v úvodnej modlitbe poprosím brata Kveta Krnáča. Žalm 133, pútnická Dávidova pieseň. Aké je dobré a milé, keď sú bratia spolu. Je to z ťa najvzácnejší olej na hlave, čo steká na bradu, na Áronovú bradu, čo steká na okraj jeho rúcha. Je to z ťa rosa na Chemrone, čo padá na Sionské vrchy. Tam udeľuje Hospodin požehnanie a život na veky. Môžeme pokračovať v našej bohoslužbe. Ako viete, stále následuje sobotná škola, ale predtým dám priestor dvom zástupcom zborov, a to najskôr Zlaté Moravce. Poprosím Ľuba Kasalu, aby prišiel dopredu a pár slovami povedal, čím žijú, ako evangelizujú, ako ich Pán Boh vedie, a potom poprosím Mareka Čankyho ako druhého. Nech sa páči. Keď ma Pán Ježiš povolal z barov a diskoték pred necelými 30 rokmi, tak som začal teda hľadať, kde je pravda, kto má pravdu, či majú pravdu východné náboženstva, alebo iné náboženstva, alebo či má pravdu kresťanstvo. Začal som chodiť po rôznych cirkvách u nás, v miestnych cirkvách, bol som u evanjelikov, boli sme aj v spoločenstve spolu s niektorými bratmi, ktorí tu sú aj v cirkvi bratskej a v rôznych iných cirkvách. Bol som aj pozrieť samozrejme u svedkov Jehovových a bol som veľmi rád, keď som zistil, že svedkovia Jehovovi nemajú celú pravdu, pretože som sa desil z toho, že by som mal chodiť z domu do domu. A to ma potešilo. A samozrejme mimo iných cirkví som stretol cirkev adventistov a keď som si porovnával učenie cirkvi adventistov s Bibliou, tak všetko dokonale pasovalo. Nebola tam žiadna chyba, nebola tam žiadna námietka. A chcem povedať, že som šťastným členom cirkvi adventistov. Ste šťastní členovia cirkvi adventistov? Áno. Amen. Je úžasné byť adventistom 7. dňa. Človeka Pán Ježiš skrze cirkev adventistov robí slobodným, núti ho k posveteniu, k oslobodzovaniu sa od hriechov, oslobodzovaniu sa od samého seba. Ale viete, ja budem hovoriť o misijnej skúsenosti. My sme sa rozhodli a samozrejme vždycky ako tá prvotná príčina boli bratia kazatelia, ktorí v minulosti v našich zboroch pôsobili. Začali sme rozdávať letáky, hádzať do schránok a potom po istom čase navštívili nás, a tiež to bolo na takomto okrskovom stretnutí, lenže to bolo v Nitre, navštívili nás bratia a sestry z Rumunska s tým, že oni konali misijnú službu, že rozdávali knihy z domu do domu. A oni po tej celej sobote sa nás pýtali, že kto by to chcel robiť.
Mnoho ľudí sa prihlásilo. Ja som sa neprihlásil, ja som to nechcel robiť. A za nejaký čas, ja neviem, ako sa to stalo, samozrejme rozmýšľal som, že by som chcel robiť nejakú konkrétnu aktivitu pre Pána Ježiša, nejakú zmysluplnú a takú systematickú, nielen nejakú náhodilú. A začal na mňa Duch Svätý pôsobiť, aby som chodil s knihami z domu do domu. Takže to, prečo som bol šťastný, že som sa nestal svedkom Jehovovým, nakoniec sa udial v mojom živote taký zázrak. Pán Ježiš to urobil, že ja som začal túžiť, Pane Bože, tak ja pôjdem, teda zoberiem knihy a pôjdem z domu do domu. Tak sme začali, samozrejme nebol som v tom jediný, zapojili sa aj iní bratia, brat Forgáč tu teraz si sadol pred chvíľou, ktorému som veľmi vďačný, lebo aj teraz aktuálne je takým motivátorom tejto služby. Hoci teraz tá služba, priznám sa, trošku stagnuje, ale knihy kupujeme a máme plné komory kníh. Je len otázka času i do Vianoce, kedy zase sa pustíme do práce. A samozrejme aj iní bratia zo zboru sa zapojili v minulosti. A chcem vyjadriť vďačnosť Pánu Ježišovi, že chodíme aj z domu do domu, zazvoníme, najprv hodíme leták na ponuku knihy, na objednanie knihy Veľký spor vekov a potom zazvoníme a ponúkame ľuďom knihy. Máme také 3-4 knihy vždycky v ponuke: Veľký spor vekov, Cestu ku Kristovi, Boh pred súdom a vždycky je tam aj nejaká, snažíme sa, aby tam bola nejaká zdravotná literatúra, hlavne taká praktická, nejaké recepty. Vynikajúca kniha s receptami, ktorú teraz rozdávame, je Chceš byť zdravý, myslím, že sa volá. Takže chodíme aj na takéto aktivity a mimo iného, viete, bol čas tzv. Pandémie, alebo pandémie, aby som nebol. A my sme videli tú možnosť, viete, konali sa tie protesty a my sme cítili púdenie Duchom Svätým, aby sme na tie protesty šli a chodili, aby sme si kúpili vozík, aby sme tam naložili knihy, aby sme s tými knihami tam chodili. Tak my sme na tie aktivity chodili a na naše prekvapenie sme tak dúfali, že aspoň aby sme takých 10-20 kníh rozdali, a na naše prekvapenie na tých aktivitách sa rozdalo v priemere možno 400 kníh, 600 kníh, ako kedy. A boli sme s tým úžasnutí, samozrejme nadšení, že išli sme s plnými vozíkmi a nakoniec nám zostalo na dne pár kníh. Viete, ale vám poviem aj takú zaujímavú skúsenosť, ako sme obmedzenými ľudia a viete, neberte to politicky, ja som totálne apolitický, mňa politika nezaujíma, lebo nie je to podľa mňa, je to taká hra, viete, ako sami to poznáte, ale mal ísť protest, ktorý organizovala strana, ľudová strana Naše Slovensko, pán Kotleba. A viete, ja som nechcel ísť, aj Blažej váhal, viete, no predsa len snažím sa to hovoriť čo najvernejšie, ale mali sme tam určité námietky a čo bolo zaujímavé, tak keď sme sa potom stretli s Blažejom s odstupom času, že či ideme, tak on mne a ja jemu sme mohli konštatovať rovnakú vec. A Duch Svätý sa nás pýtal, a to nie sú ľudia, ktorí potrebujú spasenie? Hoci možno, že sú myslenia, akého sú, to nie sú ľudia, ktorí potrebujú byť zachránení, ktorých Ježiš chce zachrániť. A my sme na seba s Blažejom tak pozerali, tak asi by sme mali ísť. A viete, keď sme tam prišli, zase sme nabrali plné vozíky a keď sme tam prišli, bolo tam pomerne málo ľudí a rozdali sme 600 kníh. Takže Pán Ježiš vždycky takýmto spôsobom šokuje a prekvapí nás milo. Samozrejme, že keď chodíme z domu do domu, tak tých kníh sa rozdá opodstatne menej, to je isté, niekedy 10, niekedy 30, ako kedy samozrejme, či je tá obec viac katolícky založená, alebo menej, záleží to od rôznych okolností. Takže chcem povedať, že konajte ako zbory misijnú aktivitu, akékoľvek forme. Ja vám nechcem povedať, že choďte s knihami z domu do domu, ak na to nemáte dar. My ako cirkev veríme, že nemáme jeden dar, rozdávanie, teda chodenie z domu do domu, ale že máme rôzne dary. Každý. My máme v Zlatých Moravciach kluby zdravia, brat Novo, tam brat Studený to organizuje, je to úžasné, sme tomu radi, že to tak je. Takže povzbudzujem vás touto cestou. Misijne pracujeme, hlavne súkromne cez týždeň vo svojich zamestnaniach
akýmkoľvek spôsobom, keď nechodíte do zamestnania iným spôsobom. A chcem poďakovať Pánu Ježišovi, že za tie roky, čo to robíme, tak sme rozdali približne 3500 kníh. A to je, myslím si, že celkom slušný počet na to, že teda taký maličký, bezvýznamný zbor sme v Zlatých Moravciach. Takže sme cirkev adventistov, sme povolaní k misii, hláseniu toreňovského posolstva, akokoľvek formou a akýmkoľvek prostriedkami. Takže vás pozbudzujem aj seba. Misijne pracujeme, lebo Pán Ježiš skoro príde. Amen. A poprosím aj Mareka Čankyho o pár slov za zbor Nitra. Vás všetkých zdravím. Chcem sa podeliť o skúsenosť, ktorú mám v Nitre. My sa ako zbor rozhodli evangelizovať stolčekovou metodou. To znamená, že robí to veľa miest v Nitre, na Slovensku, že máme stolček na námestí a ponúkame knižky. No, táto skúsenosť nezačala nejak najlepšie, lebo mesto Nitra nám nechcel dať povolenie, ale potom po váhaní nám to povolenie dalo. A situácia v Nitre je taká, že mesto Nitra je zabetonované, čo sa týka príjmania takéto formy. Už keď bol u nás Cornelius, tak mu zakázali, aby vôbec hovoril na verejnosť, tak sme mohli len ponúkať jeho publikácie, ktoré píše. No a tí, čo robili z nás v Nitre túto formu evangelizácie, môžu potvrdiť to, že v Nitre ľudia málo prijímajú, a to už vôbec zázrak, keď nejakú knižku zoberú. No a ja som sa tiež rozhodol, že poslúžim v tejto forme a bolo to, ako keby ste hodili kameň na hladinu, že sa proste rozvírila hladina. Takže ja keď som tam prišiel, tak nemôžem sa pochváliť, že som rozdal 600 kníh, ale keď tam rozdáte 5 knížiek, tak je to veľký úspech. A v mojom prípade, raz som tam prvýkrát, keď som tam došiel, tak som zobral takú grafickú pomôcku, čo som kedysi robil, panorámu biblickú. A ja som tam prišiel, ešte som sa nerozložil, začal som vykladať veci, dal som tam tú panorámu, tak sa zastavila jedna pani a pýta sa, že čo to je. Im to ako zaujalo, tak ja hovorím, že to sú dejiny písané dopredu a mám aj knižku o tom, tak veľmi ochotne si ju zobrala a ten deň ešte potom prišiel jeden taký pán, vyzeral ako bezdomovec, tak ten mi bral aj CDčka, aj knižky, čo som bol veľmi prekvapený a som rozmýšľal, na čom si tie CDčka bude púšťať. Tak zrejme má možnosť si pohýčať DVD prehrávač. A potom som bol druhýkrát, to bolo asi pred 2 mesiacmi, tak tiež podobná situácia, že prišiel jeden pán, myslím, že sa volal Miloš, a ten mi povedal, že on nás sleduje ako adventistov, on nechodí medzi nás a vie aj o Corneliovi, dokonca aj má nejaké knižky od neho. No a teraz sme zobrali asi 5 titulov a tiež sa vypýtal, čo to je, o čom to je písané. Od Cornelia si tiež zobrala. Pre mňa táto skúsenosť je, že Pán Boh nás chce povzbudiť, že aj v takej situácii, že to mesto je totálne zabetonované, tak má tam svojich ľudí a treba proste sa len odozdať a nájsť si čas. Teraz som sa rozhodol, že nebudeme tam hodinku, ale nejaké 3 hodiny minimálne, aby tie šance boli väčšie.
Takže Pán Boh ma v tomto pozbudzuje, že nezdávajte to, mám tu svojich ľudí, venujte tomu čas, obetujte pre dobro ľudí. Neviem, koľko máme času, ja som chcel ešte jednu skúsenosť povedať, ktorá je moja osobná, z toho zdravotného hľadiska. Doteraz som si myslel, že som absolútne v poriadku. Ja som aj športoval, aj som robil atletiku závodne. Že mal som vždy dobrú kondíciu, ale teraz posledné roky som mal také problémy, také ťažkosti, že bol som v Tatrách a cestou na hrebienok mi začal vypadávať zrak. Miešal sa mi obraz a ja som nevedel, že čo to je. Na druhý deň ráno, keď som stal, tiež mi bolo nevoľno, studený pot a cestou, ja som myslel, že som hladný, že mi chýba cukor, tak jak som išiel do obchodu, tak som cítil taký nepríjemný pocit, že niečo sa musí stať. A neviem čo. A jak som bol v obchode, tiež mi začal vypadávať zrak. No a zrazu tma a som sa prebudil a ľudia hovorili, že som odpadol a predavačka zavolala záchranku. Tá prišla do 5 minút. Záchranka mi urobila meranie základné a zistili, že som v poriadku, že všetky hodnoty sú v norme, tak ma chceli zavolať do nemocnice, ja som to odmietol na pozorovanie. No ale potom, jak som prišiel do Nitry, tak som behal po doktoroch asi 3 mesiace a chcel som vedieť, že čo mi je. No až internista, ten mal také tušenie, že by to mohlo byť srdce, tak išiel sa na meranie na srdiečko a pri echu mi zistili, že mám srdečnú vadu, čo som bol veľmi prekvapený a že je to na operáciu, že je tam nejaká vada na chlopni. Tak som sa modlil za to, lebo mal som kamaráta, ktorý bol operovaný na tento srdečný problém a jemu to nedopadlo dobre, tá operácia najlepšie, teda, že boli tam veľké komplikácie. Tak on ma odhovaral. No a ešte otec má kamaráta, ktorý je tiež lekár na dôchodku a ten tiež hovorí, že to je veľmi náročná operácia, že pokiaľ možno nemusíš nechať. No a ja som sa modlil a hovorím si, zdravotníctvo je v ťažkom stave a že v budúcnosti tá operácia, dobre ako to bude. Takže mal som tú ideu, že pôjdem na operáciu, ale hľadal som tých najlepších odborníkov. Najprv som chcel ísť do Čiech, že budem operovaný roboticky, no ale Pán Boh to zariadil trošku ináč. Lebo ja som potreboval, aby mi podpísali žiadosť do poisťovne, tak som písal do Košíc na ten doktor, ktorému som to poslal, mi volal z operačky rovno, že prídite sem, my vás operujeme a urobíme vám to mini-invazívne. Nebudete rezaní cez hrudnú kosť, ale medzi rebra. Tak vidím to ako Božie priznanie, aj sa za mňa bratia v Nitre modlili. Tá operácia, aj sestry, že dopadla veľmi dobre. A išiel som domov skôr, ako plánovali. Plánoval nejakých 7 až 10 dní, že tam budem. Tak až po 6 dňoch ma pustili a výsledky sú veľmi dobré, žiadne komplikácie pooperačné. Dokonca už som začal aj behať. Takže sa teším zo zdravia, že môžem byť užitočný pre náš zbor. A že Pán Boh to všetko veľmi dobre zariadilo, tak som mu vďačný. Ak by ste potrebovali operáciu srdca, tak vám viem dohodiť tohto operatéra. Daroval som mu knižku tomu operátorovi, volá sa Kolesár, menové z nášho predsedu.
združenia na Slovensku. A daroval som knižku Viac ako pozemšťan. Nevedel som vôbec, či veriaci alebo nie, ale som povedal krátkosti, že je to veľmi dobrá knižka. Ja si často čítam. Nech je Pán oslovený za toto všetko. Amen. Milí bratia a sestry, ja som rád, že sme sa tu stretli a chceme chváliť nášho Pána a pokročiť ďalej v ďalšej časti našej pobožnosti. Ja poprosím zhromaždenie, aby povstalo, bude čítané z Božieho slova text na úvod. Potom prišli do Máry, ale nemohli piť vodu z Máry, lebo bola horká. Preto bolo nazvané meno toho miesto Mara. A ľud reptal proti Mojžišovi a vravel: čo budeme piť? A Mojžiš kričal k Hospodinovi a Hospodin mu ukázal drevo, ktoré keď hodil do vody, voda sa stala sladkou. Tam mu mi dal ustanovenie a súd a tam ho skúsil a riekol: ak budeš naozaj poslúchať hlas Hospodina svojho Boha a budeš robiť to, čo je spravodlivé v jeho očiach, a priložíš ucho k jeho prikázaniam a budeš ostrihať všetky jeho ustanovenia, niektoré z nemoci, ktoré som doložil na Egypt, nedoložím na teba. Lebo ja, Hospodin, som ten, ktorý ťa uzdravuje. Potom prišli do Elima, tam bolo 12 pramenných studní vody a 70 palien. A tam sa rozložili táborom nad vodami. Ďalší vstup si pre nás pripravil náš Branko, návšteva zo Zvolena, bude to hudobné číslo, takže Branko, nech sa páči, môžeš ísť dopredu.
krása, nádhera spoločenstva, že rôzne dary a môžeme spoločne chváliť nášho Pána Stvoriteľa. Bolo mi povedané, že je tu dneska medzi nami Katka. Je tu Katka? Katka? Tak všetko najlepšie meninám. Sme radi, že si medzi nami a prajeme ti veľa Božieho požehnania ku krásnemu menu. A ja zároveň mám na toto meno narodeniny, takže vy ste mi dali krásny darček, takže spoločne sa teším s vami do Nebeského kráľovstva. Ideme ticho, aby sme nepokazili snímku. Máme tu napísané ďalej príspevok Nové Zámky, takže za Nové Zámky poprosím niekoho, bude to zrejme Peter, náš nový brat, Peter Dvorský. Zostalo to na mne, no. Zostalo to na teba. Takže nech sa páči. Nebude opiarník. Áno, Peter Dvorský, tak spevne bude, áno, som to vypol, to som šikovný. Takže požehnanú sobotu, bratia a sestry. Normálne by som tu stal celý deň. Viete prečo? Radosť na vás pozerať, keď to je takéto plné. Takže teraz vo viere si to predstavujem, že to bude v Nových Zámkoch. Prosíme to v modlitbách nášho Pána, aby aj v Nových Zámkoch otváral misijné polia. Nielen preto, že my sme tam prišli, ale že tam prídu aj noví ľudia. A pamätáte si, aký žál sme čítali na začiatku? Skúška správnosti. Rýchlo musíme pretočiť záznam. 133. Aké krásne, keď bratia prebývajú pospolu. A to je presne to, čo teraz vidím vo vás. Teším sa z toho. I keď som si povedal, že mohol by som tu rozprávať 2 hodiny, ale neviem, či máte toľko času, ale ja to skrátim. Čo mňa zaujalo na tej krásnej básničke, keď detičky rozprávali, že pestrosť lúky. A vy ste taký každý jeden kvietok. Že ako Boh je úžasný v našich životoch, že dokáže každého z nás použiť na tej lúke jeden pre druhého. Brat nám zahral krásnu pieseň, keďže som klavirista, tak som si to vychutnával. Použil iba 7 tónov, 8 oktáva a zo 7 tónov, čo krásne, vie strunový nástroj vyvodiť. A takýto sme my v Božích očiach, každý jeden z nás. Každý z nás je nejaká struna, každý z nás je nejaký tón a každý z nás je nejaký kvietok. A na toto sa môžeme tešiť, že nech sú akékoľvek dni, od Pána sú vždy požehnaním a že môžeme ísť ďalej kráčať. Ja som rád, že som medzi vami, i keď akože v Nových Zámkoch sme len od mája. Naša genéza nejakého, teda ak môžem, tak v krátkosti manželka už niečo načrtla. My sme prešli viacerými zbormi a to je dobre, pretože človek hľadá. A keď počúvame Pánovo slovo, že kto hľadá Pána s úprimným srdcom, tak tomu sa dá poznať. Ono by to bolo niekedy, nehovorím, že životné príbehy z nás sú možno niekedy aj jednoduchšie, že človek uverí hneď, dá sa pokrstiť, hneď nájde tú správnu cirkev, to správne spoločenstvo. A niektorí ľudia, teším sa tomu aj ja, že človek prešiel viacerými zbormi, nabral skúsenosti nielen čo sa týka vzťahov, ale skúsenosti s nebeským Otcom. A človek sa učí celý život, to je krásne, že Boh nám dal taký priestor, že ako hovorí Dávid, 70-80 rokov, a je to taká životná škola, ktorú, myslím si, len Boh dáva diplom. A človek je rád, že môže vlastne tvoriť to spoločenstvo, preto hovorím, že človek je to rád. Jednak nové poznatky zo sobotnej školy, poznatky, že človek vidí nové tváre, že získa nové kontakty a samozrejme, čo s tým prídu, že človek začne spoznávať nielen jeho ako človeka, ale aj potreby. Čiže už na samých sebe sa učíme spoznávať potreby záujmy druhých, čo vlastne potrebujeme ako devízu pre ľudí, ktorí nás čakajú vonku za týmito múrmi. Takže hovorím, som rád. Hovorím, ak by niekto chcel viac vedieť zo života, hovorím, tá genéza by bola dlhá možno aj na 5 hodín, aj na 10. Ako človek prechádza, to si myslím, že máte každý z vás, možno ešte dlhšie, ale je to dobré na povzbudenie človeka. Človek si odnáša a verím, že aj keď bude spoločné stretnutie na Agape, že bude priestor a Boh si to použije na to, že sa obohatíme, lebo myslím si to práve spoločenstvo, ktoré máme v Božom slove ako slovo koinoniu,
je to skutočné partnerstvo, že my sme jeden druhý partneri. To znamená, že nepoznáme len svoje meno, priezvisko, možno ulicu, kde bývame, telefónne číslo, ale za tým je niečo viac a to je život toho človeka. Tak sa teším, že bude priestor a Pán nám požehná aj na vzájomné zdieľanie, lebo to človek, myslím si, v dnešnej dobe potrebuje veľmi veľa, najmä tie osobné skúsenosti, povzbudenia, dvíhania, presne obväzovať sa, ťahať sa von, modliť sa jeden za druhého, bojovať jeden za druhého. Tak sa teším, že takúto skúsenosť aj my s manželkou môžeme zažívať, že takéto stretávania zborov, že viacej, jednak je to posunutie človeka dopredu, jednak osobného života, ale aj duchovného, pretože vidí, že čo sa v tých ľuďoch odohráva, aké majú svedectvá, že človek sa vie motivovať, prípadne už sa vie pýtať, ako to robíte a vlastne tieto postupné kroky alebo procese evangelizácie, aj keď vieme, že mnohí pastori, ale aj sami vieme z osobných skúseností, že prvý krok je vždy modlitba, keď aj človek chce niečo robiť, lebo vo vlastnej sile to len spackám, ale keď sa dám na kolená a modlím sa za niečo, čo Pán otvorí, tak viem, že to je už s jeho požehnaním. A ako hovoril aj brat Kveto, že tá myšlienka je stále krásna, ktorú ja stále hovorím, že Boh všetky tie dobré skutky už dávno pripravil, čo my nemusíme nič riešiť. My len poprosíme, Pane, dnes ten dobrý skutok mi daj do cesty. A vtedy prídem a ja na slávu Pánovu zožnem ten dobrý skutok, lebo je jeho. Čiže, a ešte na margo ma napadlo, ak môžem s vašim dovolením ešte troška sa vrátim k sobotnej škole, že keď sme mali tú tému utečencov, migrantov, zranených, všetky potreby človeka od A po Z, od Z po A. Viete, keď sa budeme snažiť a usilovať žiť podľa Božieho slova, tak Boh nedopustí, aby nám poslal takých ľudí do cesty, že určite vás nepošle medzi teroristov. Tých nechá inému, tých nechá ozbrojeným zložkám, lebo sú na to vycvičení. Ale ak máte podajné, mäkké srdce ako Dávid, lebo hovorí Samuelovi, ja sa nepozerám na zovňajšok, ale na srdce. A on vidí aj srdce utečenca. A vy ste úprimne hľadajúci kresťan, Božie dieťa. Myslíte, že Otec vám pošle do cesty takého, ktorý vám bude chcieť zničiť život? Nie. On sa potrebuje na ňom osláviť. Takže aj ten utečenec príde ku vám s potrebou, ktorý vy si poviete, Pane, tento je od teba. Môžete naplniť jeho potreby, či fyzické, duchovné, duševné, a vtedy sa oslaví Božie meno. Čiže to je na margo unblock na všetky tieto vlastne veci, ktoré sa dejú v živote, lebo ako náhle to ja urobím vo svojej sile, že vidím niekoho a nemám vedenie, môžem sa popáliť, ako skevový synové. A vtedy sa neoslaví Božie meno, ale ja budem mať problém a budem musieť ísť za Pánom, Pane, zahoj mi tu ráno, ale naučil som sa. Ale Pán nám hovorí už dopredu, ja som život, mňa počúvaj, ja ťa budem viesť, lebo si moje dieťa. Ja som tvoj otec, a vtedy to bude úžasné našich životom. Prajem vám Božie požehnanie, vychutnávajte si zvyšok soboty s plným dúškom, nech ste požehnaním nielen pre seba, ale aj pre svoje okolie, v zamestnaní, na ulici, pre každého, koho stretnete. Možno stačí malý úsmev, možno niekomu stačí povedať pekný deň vám prajem vám všetko dobré a ľudia budú hneď inak naladení, pretože sme Božie deti. Ešte raz Božie požehnanie. Všetko dobré vám prajem. Amen. Keď dovolíš, ešte využijem, že máme veľký cestu, tak 2-3 vety. Moje osobné svedectvo vlastne Levice, preto, lebo hneď vysvetlím, ja som v tomto zbore vyrastal. A z tých ľudí, čo som tu vyrastal, vidím len brata Petroviča. Takže v tej dobe, pred viac než 30 rokmi, tuto sme bývali vo vedľajšej ulici Janka Jesenského, potom je Vojenská, takže keď takto urobíte čiaru cez tú ulicu, tam som vyrastal, tam som sa narodil a patril som do tohto zboru do svojich 19 rokov, potom sme sa presťahovali do Nových Zámkov a odtedy sme členovia Novozámockého zboru. Takže neviem, či z vás má niekto také zmiešané pocity ako ja, že po toľkých rokoch, toto je, dá sa povedať, môj materinský zbor a moja mama je tiež Katarína, tak vás všetkých srdečne pozdravuje.
a zo zdravotných dôvodov sa nemohla zúčastniť. Tešila sa na to, že príde. Ona bola častejšie v Leviciach, lebo my sme 12 rokov prežili v Českej republike, takže, ale toto som považoval za také dôležité, že predsa je, čo človek keď sa vracia tak je to do svojho detstva, tak tie spomienky ostávajú a je to naozaj zvláštne a vďaka Pánu Bohu, že táto miestnosť je plná. Ďakujem, že si spomenul na mňa. Ďakujem, Robko. Keď Peter Dvorský, náš brat, rozprával svoju skúsenosť a svoj príbeh a obohatil nás, tak mi napadol taký obraz, že keď som bol chlapec a v škole bol vyhlásený výlet, tak som sa tešil a potom bolo to zhromaždenie, buď pred školou, alebo niekde, kde povedala pani učiteľka, že príde autobus, tam sme nasadli a išli sme na výlet. A mne napadlo, že toto naše zhromaždenie, to je také zhromaždenie, že sme sa zišli pred tým výletom do neba. A každá sobota je zídenie sa pred výletom do neba. A Koráb v jednej svojej pesničke spieva ďalšia stanica nebo. Takže toto je pre mňa dovolený duchovný doping. Stretli sme sa preto, aby sme sa navzájom potešili, pozbudili s tou víziou, že ďalšia stanica zo zboru, ďalšia stanica je nebo. Príspevok za Levice bude mať Darinka Krnáčová, moja manželka. Potom bude pustená pieseň a potom už odozdávame slovo bratovi Bistovi. Takže nech sa páči. Cesta púšťou a opýtal sa, ktorou cestou pôjdeme. A on odvetil, smerom k púšti. Izraelský národ zistil, že pre nich cesta do zasľúbenej zeme povedie cez púšť. Jeden biblický učiteľ to nazval Božie smrtiace miesto. Povedal, životné skúsenosti z púšte usmrcujú veci, ktoré v tvojom chodení s Bohom spôsobujú, že sa podkýňaš. Na púšti Boh oddeluje tých, ktorí s ním majú povrchný vzťah, od tých, čo to s ním myslia vážne. Je to miesto, kde sa učíš stáť vo viere a spoliehať sa na Neho. Pretože nie je kam obrátiť sa. Je to miesto, kde Boh hovorí, konečne ťa mám tam, kde ťa chcem mať. Niekedy ťa do púšte zavedie náhle. To sa deje najmä vtedy, keď chce upútať tvoju pozornosť, aby si s tebou prehovoril o poverení, ktoré má pre tvoj život. A ty si neurobíš ale čas na počúvanie. Zrazu si uvedomíš, že Boh je jediný, kto ťa môže tou situáciou previesť. Umožní ti, aby si sa zbavil pýchy a obliekol si pokoj. Zbavil sa sebestačnosti a mohol sa stať úplne závislý na ňom. Pokiaľ práve prechádzaš púšťou, nemyslí si, že ťa Boh trestá, alebo že ťa opustil, to nie. Je to len proces, ktorý mu umožňuje, aby niektoré veci vo vnútri teba zomreli a iné naopak mohli vyklíčiť a priniesť ovocie. Ber to ako povzbudenie. Zvládneš to. S Božou milosťou sa dostaneš do cieľa. Pravdou je, že jediná možnosť, ako dosiahnuť to, čo pre teba Boh naplánoval, je prejsť púšťou.
And oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. My sme čítali text, ktorý je zapísaný v 2. knihe Mojžišovej, 15. kapitole, a ten text je od 22. verša. Práve týmto textom začína séria tzv. Puštných príbehov. Viete, že kniha Exodus začína opisom radikálnej zmeny, ktorá sa udeje s Jakobovými potomkami. Potom, ako prišli do Egypta ako slobodný národ, sa postupne stávajú otrokmi. Nový
faraón ich zotročil a jeho ruka na nich tvrdo doliehala. A tak Izraeliti volajú a kričia k Pánu Bohu. Hospodin počuje ich volanie a má pripraveného muža, prostredníctvom ktorého ich zachráni a vyvedie. A tak v knihe Exodus sa objavuje nová postava, Mojžiš, prostredníctvom ktorého Hospodin koná mnohé zázraky a práve prostredníctvom neho zázračným spôsobom vyvedie svoj ľud z otroctva. A tak Hospodin zvíťazil nad pyšným faraónom, ktorý hovoril: a kto je Hospodin? Aby som ho poslúchal. Hospodin 10 ranami zvíťazí nad egyptskými božstvami a ukáže, že sú absolútne bezmocní, pretože v skutočnosti ani neexistujú. A následkom tohto Božieho konania je veľká udalosť, ktorú si židovský národ, ale aj my, kresťania, pripomíname, a to je vyslobodenie z Egypta. V našom prípade kresťanov je to vyslobodenie z otroctva hriechu. No a práve tá 15. kapitola začne hovoriť o tom, že Boží ľud, potom ako ho Hospodin vyslobodil z Egypta, tak ho vedie púšťou k hore Sinaj, na ktorej Boží ľud s Hospodinom uzavrie zmluvu. No a keď som spomínal, tak druhá polovica 15. kapitoly, 16., 17. a 18. kapitola tvoria jeden celok a biblisti ju nazývajú púštna perikopa. Pretože rozpráva o tom, čo Boží ľud na púšti zažíva. A vy máte možnosť vidieť skutočný záber z Izraela, z južnej časti. Takto nejako vyzerá púšť nedaleko egyptských hraníc. Vidíte, že to nie je celkom piesok. Sem tam sú nejaké rastliny, nejaká skromná vegetácia, ale je tam neskutočné sucho, cez deň horúčava a v noci dokonca aj mrazy. Takže púšť je miesto, kde sa bez Hospodinovej pomoci, bez Božej pomoci dá veľmi ťažko prežiť, ak vôbec sa tam dá dlhodobo prežiť. A Izraeliti boli na púšti koľko? 40 rokov. Nebolo to ako my niekoľko hodín, ani nie niekoľko dní, ale 40 rokov. Tieto príbehy majú niečo spoločné. Opisujú nám Hospodinovú prítomnosť medzi svojim ľudom a ukazujú nám, že v tejto nehostinnej, pustej a na potravu a vodu chudobnej krajine je Hospodin schopný sa postarať o svoj ľud. Takže na jednej strane je tam Boh, ktorý nikdy neopúšťa svoj ľud, ktorý je im blízko, ktorý je ochotný im pomôcť. A na druhej strane je tu Boží ľud, ktorý nie tak dávno prežil niečo úžasné, na vlastné oči videl 10 rán, ktoré dopadli na Egypt. Videl, ako Hospodin prostredníctvom Mojžiša otvoril cestu cez more a ako nakoniec to mori, to otvorené more, ktoré sa stalo symbolicky cestou k novému životu, sa pre faraóna stalo miestom pohrebiska. Ten istý ľud o niekoľko dní reptá. A práve tieto príbehy nám vykresľujú Boží ľud, ktorý, keď prídu problémy,
stráca vieru a nedôveruje Pánovi. Prvý príbeh, ktorý je zapísaný v spomínanej 15. kapitole, sa odohráva na púšti Šúr. A o čo tam išlo? Nemali vodu. A keď sa konečne k nejakému zdroju vody dostali, tá voda bola horká a nedala sa piť. Druhý príbeh, o ktorom hovorí 16. kapitola, sa odohráva na púšti Sin. A tam zase reptajú, že nemajú čo jesť. Ako dobre bolo v tom Egypte. A tak im Pán Boh pošle prepelice a prvýkrát začne padať mana, prostredníctvom ktorej ich Pán Boh učí dôležité veci. Pri zberaní many si mali niečo dôležité uvedomiť. A dokonca pri zberaní many ich Pán Boh učil aj o posvetnosti soboty. Pretože sobotu mana nepadala. A v piatok sa stával zázrak, pretože ak ostatné dni si ktokoľvek nazberal viac, tak čo sa stalo? Všetko to šťavivelo. Ale v piatok sa to neudialo. Tretí príbeh, ktorý je v 17. kapitole, sa znova odohráva na púšti Sín, na mieste, ktoré nazývame Refidim. A znova sa problém opakuje, nemajú vodu. A štvrtý, posledný príbeh, ktorý je zapísaný v tej 18. kapitole, hovorí o návšteve svokra Mojžiša, keď prichádza Jetro a v podstate uvedie kult obetovania, pretože tam čítam, že prvýkrát na púšti obetujú a prostredníctvom Mojžišovho svokra vlastne Pán Boh usporiadá Boží ľud. Vytvorí právny systém, ktorý sa bude uplatňovať pri dodržiavaní Božích zákonov v spoločenstve Božieho ľudu. Po týchto udalostiach, o ktorých som hovoril, Boží ľud putuje 3 mesiace Sinajskou púšťou pod vrch Sinaj a tam sa im nadprirodzeným spôsobom zjavuje Hospodin. A oni sa rozhodnú, že s týmto Bohom chcú dobrovoľne uzavrieť zmluvu. Tieto 4 príbehy, ktoré som v krátkosti spomenul a ktoré veľmi dobre poznáme, nám ukazujú niečo veľmi dôležité. A to síce, že Boží ľud bol fyzicky oslobodený z otroctva, ale ani po takýchto zázračných udalostiach, ako bolo vyslobodenie, ešte nedokázal Hospodinovi dôverovať, keď prišli vážne problémy do ich života. A tak Pán Boh vymyslí plán. A cez problémy, ktoré vyplývajú z putovania, sa majú naučiť, že Hospodinovi sa dá v každej chvíli veriť. Môžeme povedať, že je to pre nich akási vysoká škola, že je to obdobie skúšok, ktoré Božiemu ľudu nastaví zrkadlo a ukáže ich reálny duchovný stav. Prečo Pán Boh na nás niekedy dopustí skúšky? Nevie, ako sa dopredu zachováme? Vie. To nie je kvôli nemu, že sa musí teraz presvedčiť, že či ten Dodo už je pripravený, či už mu úplne verí. Tie skúšky sú kvôli nám. Aby sme my videli a spoznali, ako to s nami v skutočnosti je. A tak tieto 4 príbehy nám jednoducho ukážu, že ešte neboli pripravení na uzavretie zmluvy s Hospodinom. Preto ešte 3 mesiace putovali, až toto všetko sa dialo. A dokonca
Ako ukáže aj neskôr kniha Númery. Ani potom, čo s Hospodinom na hore Sinaj uzavrú zmluvu, neprestanú reptať. A tak to spoločné, čo charakterizuje Boží ľud v týchto príbehoch, je ich reptanie. Ale ono to začalo ešte skôr. Keď ich Hospodin vyviedol a zrazu zastali pred morom, pred nimi bola neprekonateľná prekážka more a za nimi, môžeme povedať, najmocnejšia armáda vtedajšieho sveta. Egyptské vojsko. Takže Boží ľud ako keby mal v DNA reptanie. Ako som už spomínal, ani po Sinaji neprestali reptať. A od hory Sinaj putujú k Moabským stepiam a sťažnosti sú rovnaké ako pred Sinajom. Stále sa na niečo sťažujú. Nemajú čo piť, nemajú čo jesť, stále im niečo dôležité chýba. Ale predsa tieto reptania pred a po Sinaji sú v niečom rozdielnom. Predtým, ako sa im Hospodin zjaví na hore Sinaj, ako im predostrie svoju zmluvu, skúšky mali pozitívnu úlohu. Mali ich učiť dôverovať svojmu Bohu napriek ťažkostiam. Každá sťažnosť sa nakoniec skončila Božou záchranou a nie trestom. Keď príbeh, ktorý čítal brat Kveto, prišli a teraz sa tešia, môžeš dať ten druhý obrázok, sú aj takéto miesta, kde zrazu z ničoho nič, z holej skaly vyteká voda. A to by ste mali vidieť. Dookola nič, kamene a okolí pár metrov neskutočná vegetácia. Voda. Konečne prišli k vode, ale keď sa chceli napiť, zistili, že je horká, že nie je pitná. Z tejto sa dalo piť. Boh prostredníctvom Možiša urobí zázrak, hodí sa tam drievko a voda je sladká. No po Sinaji, potom ako sa dobrovoľne rozhodli s Bohom uzatvoriť zmluvu, to už nie sú skúšky viery, ale práve naopak, tie príbehy ukazujú nedostatok ich viery vo vodcovstvo Mojžiša a neverili, že Boh ich môže zachrániť. A práve ich nevera počas tohto putovania skončí tým, že prvá generácia, ktorá vyšla z Egypta, ktorá zažila neskutočné zázraky do tej zasľúbenej zeme, nakoniec nevojde. Nie je to zvláštne? A my si niekedy povieme, wow, ako mohli byť takí neverní. Veď toľko toho videli my, keby sme niečo také zažili, aby sa to nikdy nemohlo stať. Skutočne. Na púšti stali Izraeliti z očí v oči dvom základným druhom problémov. Prvý sa týkal základného prežitia každého jedného človeka. Čo budem jesť a čo budem piť. Druhý sa dotýkal prežitia ako spoločenstva. Ako spoločenstva jedného ľudu, ktorý je Božím ľudom. Ale ten Boží ľud, a to si potrebujeme uvedomiť, aj v dobe Mojžiša, a nie je tomu inak ani dnes, má a bude mať stále nielen vonkajších nepriateľov, ale aj vnútorných nepriateľov. A tak príbehy, ktoré sú zapísané v knihe Exodus,
vlastne opisujú problémy, s ktorými zápasí každá jedna generácia veriacich. Chceme byť verní Pánu Bohu, chceme zachovávať sobotu a niekedy sú problémy s prácou, ako si zabezpečiť obživu, ale bojujeme aj o to, ako si vo svete a myslím v tom kresťanskom udržať aj tú našu adventistickú identitu, aby sme nesplynuli len tak. A veru, aj my prežívame to isté. Kde putovali Izraeliti? Do novej zasľúbenej zeme. Kde putujeme my? Tiež. Boh nám zasľúbil a v zjavení Jana čítame: hľa, tvorím všetko nové. Ale kým tam dôjdeme, prechádzame a aj v budúcnosti budeme prechádzať skúškami ako Izraeliti. Boh nás zámerne, ako sme to počuli aj zo slov Darinky, vyvedie na púšť, na miesto nedostatku, na miesto, kde sa bez dôvery v Boha nedá prežiť, aby sme sa tam naučili tú najdôležitejšiu lekciu, ktorú potrebujeme pochopiť na tejto zemi. A to je naučiť sa úplne dôverovať Hospodinovi. Napriek akýmkoľvek okolnostiam, ktoré sú okolo nás. No my sa častokrát bojíme už aj o tie najzákladnejšie životné potreby. Aby som mal robotu, aby som mal peniaze, aby som mal čo jesť, kde bývať, čo si obliecť, aby som, možno niektorý držal krok s módou, aby som nevyzeral ako čudák, aby som mohol chodiť na dovolenky a neviem čo všetko. A tak mnohých problémy o tieto základné potreby častokrát odvedú od viery v Boha. My sme uverili v Trebišove, v Michalovciach a aj v našom spoločenstve boli ľudia, ktorí sa rozhodli, že to, čo máme na Slovensku, im nestačí. Že chcú viac. A tak odišli za lepšou prácou, za lepším zárobkom do zahraničia. A všetci sa dušovali, akí budú verní, že to je len na čas a že sa vrátia. No väčšina z nich od Pána Boha odišli. A keď ich z času na čas stretnem, keď sme v Trebišove, tak sa dušujú: vieš, Dodo, a ja sa ešte vrátim. Otázka je, či cesta späť je ešte otvorená. Aj Pán Ježiš, keď bol na tejto zemi, keď hovorí tú svoju úžasnú reč na vrchu blahoslavenstiev, tak u Matúša v 6. kapitole povie: preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. A potom hovorí o ľaliách a o poľných vtákov a ďalej pokračuje: nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme, veď to všetko zháňajú pohania. A váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Uveriť týmto slovám, že Boh vie o našej situácii a že Boh sa postará, že ja sa nemusím strachovať o svoju budúcnosť, nie je vždy ľahké. No a potom dodá: nie na to máte sústrediť svoju pozornosť, ale hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko vám pridá. Ja si kladiem aj sám pre seba
otázku, ako je to aj v mojom živote. Ako je to aj v živote cirkvi pri naplňaní Pánových slov. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo. Či to nemáme prehodené? Či niekedy nehľadáme to vlastné, to svoje? Či nás ten svet toľko nepohltil, že už to Božie kráľovstvo nehľadáme? Koľkých strach o zabezpečenie základných životných potrieb odviedol od Pána. A v závere dejín, tesne predtým, ako Boží ľud vstúpi do Božieho kráľovstva, to bude ešte horšie. Pretože Ján, keď mal videnie tých posledných udalostí, tak v 13. kapitole hovorí: a spôsobí, že všetci, malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní i otroci, dostanú znak na pravú ruku alebo na čelo, aby nemohol kupovať ani predávať nikto, kto nemá ako znak meno šelmy alebo číslo jej mena. Aby nemohol kupovať ani predávať. Ako teda prežijeme? Nevieme, ako dlho to bude trvať. Koľko máte zásob doma potravín? Koľko by sme vydržali? Týždeň. A nevieme, koľko tie udalosti budú trvať. Čo nás to chce naučiť? Téma putovania púšťou. A vlastne aj to, o čom hovorí Ján, že predtým, ako z tej púšte odídeme a vstúpime do zasľúbenej zeme, nás bude čakať niečo, čo skutočne odhalí a naplno ukáže, ako je to s našou vierou. Dobrá správa však je, že stále nám všetkým Hospodin dennodenne dáva šancu učiť sa mu dôverovať v rôznych životných ťažkostiach. Preto využívajme čas, ktorý máme. Užme sa Pánu Bohu dôverovať napriek tomu, čo sa vo svete deje. Vnímam, že znova je, alebo silne také napätie a taký strach spoločnosti. Čo bude? Čo prinesie budúcnosť? Aké zdražovanie? O koľko pôjdu energie hore? Ako prežijem? Toto všetko môžu byť pre nás výzvy naučiť sa Hospodinovi dôverovať. Izraelci na púšti robili aj jednu takú vec, že stále keď niečo bolo zlé, koho obviňovali? Na koho ukázali prstom? Tu Mojžiš, Áron, to vy za to môžete, vy ste nás vyviedli. A spochybňovali ich autoritu. Dokonca máme príbeh, keď samotní súrodenci Mojžiša sa voči nemu postavia a zbúria. Takže nielen Boží ľud, ale aj rodinní príslušníci spochybňovali autoritu Mojžiša, ktorú predsa dostal od Hospodina. Veď je o ňom napísané, že to bol najpokornejší človek. Keď ho Boh pri tom horiacom kre oslovil, tak sa vyhováral. Ja nie som pripravený, ja to nemám, nájdi si niekoho iného. A už keď mu dochádzali argumenty, tak vravel, vieš, ja mám taký ťažký jazyk, aj mne sa niekedy popletie, tiež by som potreboval hovorcu ako Árona. A Boh ho napriek tomu všetkému posiela a používa. A Mojžiš počúva a robí to, čo mu Hospodin povie. A nie raz sa práve cez Mojžiša alebo Árona Hospodin oslavil. A ukázal, že sú jeho nástrojom, cez ktorých
sa zjavoval Božiemu ľudu. A znova je tu taká paralela aj s tým naším životom. Ani my nie sme iní. A repceme, a to nielen na politikov, ako sme mali Matovičovú vládu, teraz máme Ficovú, tiež nie je dobrá. Hej. A čo je najhoršie? Že my repceme aj proti tým, ktorí nás vedú v cirkvi. Že častokrát aj cirkev je v podobnom stave ako Boží ľud na púšti. Aj v cirkvi sa niekedy spochybňuje autorita kazateľov alebo tých, ktorí pracujú na združení. A hovoríme, akí sú, aké chyby robia. Ale uvedome si jedno. Akí sú, takí sú. Určite nie sú dokonale a medzi nich patrím aj ja. Ale to nič nemení na tom, že každý z nich bol v určitom období života povolaný Hospodinom k službe. No a že niekedy aj tí vodcovia zlyhávajú? Áno, zlyhávajú. Nezlyhal aj samotný Mojžiš? Zlyhal. A preto nevstúpil do zasľúbenej zeme. Áron, veľkňaz. Keby dnes niekto urobil takúto vec, zlaté čeľa, tak v tej chvíli je momentálne vylúčený z cirkvi. A tak si potrebujeme uvedomiť, že všetci do jedného, od Teda Wilsona až po nás tu, každý jeden bojujeme s rôznymi pokušeniami, s rôznymi strachmi, ktoré máme. A pri tom všetkom sa nám stáva aj to, že zlyhávame, ale, a to je to pozitívne, to, čo je v tých príbehoch spomínaných, tieto lekcie aj naše vlastné zlyhania nás môžu niečo dôležité naučiť. Cez problémy sa môžeme naučiť dôverovať Pánu Bohu. Ja tiež nechcem prežívať v živote problémy, ale prichádzajú. A ukazujú niečo, čo nemám zvládnuté, čo potrebujem Pánu Bohu odovzdať, v čom potrebujem z Božej milosti prekročiť svoj vlastný tieň. A to isté robí, alebo by mala robiť aj cirkev ako spoločenstva. Teda musíme si uvedomiť, že ako vtedy bol národ izraelský ohrozovaný znútra, ale aj zvonku, inak tomu nie je ani dnes. Stále na nás budú doliehať rôzne ohrozenia. Ale ten paradox je v tom, že sa môžu stať nástrojom, cez ktorý Hospodin bude budovať našu vieru. Aby sme mohli obstáť, potrebujeme byť zjednotení. Potrebujeme ísť jednou cestou, kráčať za našim Pánom. To, že spochybňujeme autoritu či štruktúru cirkvi, nikam nevedie. Treba si uvedomiť, že Izraeliti sa mali naučiť jednu dôležitú lekciu. Že Hospodin je schopný ochrániť pred každým jedným nebezpečenstvom a má to jednu podmienku, kedy? Ak mu budeme dôverovať. A my sme na podobnej ceste. Na ceste púšťou,
púšťou tohto sveta a pred nami je tá zasľúbená zem. Tam, kde raz chceme vstúpiť. Aby sme tam vstúpili, musíme prejsť podobnými lekciami ako Boží ľud. Aby sme sa teraz, keď je ešte relatívny pokoj, naučili nášmu Bohu naplno dôverovať. A my teraz, tým budem končiť, si študujeme Markovo evanjelium. A čo je zvláštne, že Pán Ježiš sám prešiel tú istú cestu. Potom, ako sa nechal pokrstiť, čo by sme možno mohli prirovnať k tomu, že prešli tým červeným morom, zažili tu vyslobodenie z otroctva hriechu, kde išiel Ježiš? Hneď na to ho duch hnal na púšť. Na púšti bol 40 dní a čo sa tam dialo? A Satan ho pokúšal. Žil medzi divou zverou a anjeli mu slúžili. Pán Ježiš prešiel tú istú cestu. Opustil všetky svoje istoty, ktoré mal, rodinu, zázemie, mestečko, život, ktorý viedol, všetky istoty zanechal a tým, že sa nechal pokrstiť, nastúpil na novú cestu, ktorá mala aj otázniky, aj on nevedel, čo sa bude presne ktorý deň diať. On vedel, prečo prišiel, aj kde ten jeho život smeruje. Ale nemal všetko do detailu napísané, že 25. novembra sa udeje to a to. Púšť preňho bola miestom, kde všetky doterajšie istoty musel zanechať a naplno prilnúť a uchopiť moc svojho Otca. A preto obstal pokúšení. A aj v jeho prípade čítame, že Otec ho v tom nenechal samého. Že poslal nebeských poslov a anjelov, aby mu slúžili. A čo hovorí Ježiš? Na záver, daná mi je všetká moc. Na nebi aj na zemi. A zasľúbil nám, že tú moc nám môže dať. Že aj my môžeme víťaziť na tej púšti. Že aj my môžeme odolávať pokušeniam Satana. A to je to úžasné. Tak chcem vás povzbudiť, aby sme sa problémov nebáli, aby sme ich nevnímali ako tragédiu, ale skôr sa na to pozreli ako na príležitosť. Na príležitosť, že Boh nás chce uschopniť a pripraviť na vstup do jeho nebeského kráľovstva. Tak nech nám Pán je na tejto ceste milostivý a sebe, ale aj vám všetkým prajem, aby tá naša viera v Neho postupne rástla, aby sme raz z Božej milosti aj na tú novú zem skutočne mohli vstúpiť. Amen. Amen. Ďakujeme bratovi Pistovi za Božie slovo a myslím si, že sme všetci radi, že máme takého krásneho, veľkého, vznešeného Boha, ktorému môžeme dôverovať ako duchovný Izrael, ktorý tiež putujeme do tej krásnej zasľúbenej zeme Nového Jeruzalema, a kde nám Pán Boh hovorí: neopustím ťa, nezanechám, ale budem s tebou až do skonania sveta. Na záver zaspievame pieseň číslo 261 a potom poprosím brata Pista, aby vyprosil pre nás požehnanie. A keďže máme také zvláštne
spoločné zhromaždenie dovolte mi aj krátke apoštolské požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Amen. Amen. Tak ja vám ďakujem za bohoslúžbu, ktorú sme spoločne prežili. Ja verím, že sme sa všetci tešili na tento výnimočný deň, že sme sa všetci na to pripravili po každej stránke a že sme hlavne oslávili toho nášho Pána duchovne. A keďže sme chrám Ducha Božieho, aj naše telo potrebuje sa niečím posilniť. Takže láskavé, ochotné ženy, ktoré boli ochotné nám pripraviť, spolu vás pozývame ku stolu po agape, aby sme spolu prežili pekné chvíle. Takže srdečne ste pozvaní do vedľajšej miestnosti, kde si všetci, je to na spôsob švédskych stolov, takže každý si nabere na tanierik, sú tam veci pripravené, takže aby ste vedeli, je tam aj pitie zabezpečené, aj čaj, v chodbe je tam potom malinovka, minerálka, takže to sú také technické veci, čo by ste mohli teda akože vedieť. Takže týmto bola oficiálne naša pobožnosť ukončená a vravím, nerozchádzame sa, ale ideme do vedľajšej miestnosti. Srdečne ste pozvaní. Nech sa páči.